Moji milí mladí priatelia, prihováram sa vám na tému Nová evangelizácia. Tento termín vám nie je neznámy, už ste sa s ním aj stretli. Takže ho nielen poznáte, ale aj ste vnikali do jeho obsahu. Priznám sa, že mne to trvalo dlhšie, než kým som pochopil, oboznámil sa s ním a osvojil si ho. Prvý raz som sa stretol s týmto výrazom nová evangelizácia ešte v dobe komunizmu, keď som chodieval na duchovné cvičenia do Panolhalmy, do Maďarska. A tie duchovné cvičenia boli spojené aj s takým doškolovaním, by som povedal, prehlbovaním sa vo viere, v poznatkoch katolíckej viery. A pri takejto príležitosti som položil otázku jednému z tých prednášateľov tam na Panolhalme, čo to je tá nová evangelizácia. A na túto otázku som nedostal odpoveď, pretože len sa začalo hovoriť o novej evangelizácie, a to v súvise s cestou Jána Pavla II. Do Poľska. Tedy s tým vyšiel, s týmto termínom. A potom sa rozšíril na Európu a na celý svet. Ja som sa osobne s týmto termínom stretol potom aj neskôr, lebo by mi veľmi záležalo na tom, čo je obsahom tej novej evangelizácie. Na jednej strane to dokazuje moju osobnú neschopnosť, o čo ide, ale nedal som sa, zaoberal som sa s touto témou, čo je to tá nová evangelizácia. I prvý dojem bol z toho, že ide o niečo tak nové, že tá predchádzajúca evangelizácia je stará. V chápaní tejto novej evangelizácie mi potom pomohli časopisy zo zahraničia, ktoré hovorili o novej evangelizácie a potom v súvise posledne so synodou biskupov. A tá posledná synoda biskupov výslovne sa zaoberala len novou evangelizáciou. Každá synoda začína tým, že rozpošľú všetkým biskupom na svete tzv. Lineamenta, taký náčrt toho, o čom sa bude jednať na synode. A tak sa tieto lineamenta dostali aj mne do ruky, ako aj ostatným biskupom, s tým, že sa máme vyjadriť potom tej téme. Takto som sa začal ja osobne oboznamovať s novou evangelizáciou a z toho mi vyplynulo jednoznačne, že vlastne ide o problém odovzdávania viery. Ako odovzdať vieru? Z pastoračnej skúsenosti viem, ako tento problém trápi našich rodičov, dospelých veriacich, ktorí síce sa snažia a ukazujú, že vieru treba odovzdať svojim deťom, no ale deti nevenujú pozornosť, ba dokonca až tak, že nechodia ani do kostola. Títo rodičia sú bezradní. A nová evangelizácia im ide v ústretí. Na tento problém, keď už išlo o synodu, poukázal aj kardinál Zenon,
Grocholevský, ktorý sa díva na tento problém z hľadiska rôznych inštitúcií, škôl, seminárov a iných katolíckych inštitúcií, ktoré mali za úlohu odovzdávať vieru. On hovorí, že namiesto toho, aby viera rástla, v mnohých prípadoch upadá. Ako je to možné? Čo robiť? Z toho vidie, že tradičný spôsob odovzdávania viery sa javí ako nedostačujúci a preto treba hľadať nové formy, nové spôsoby. Viem, že ja som si myslel, že tá doterajšia evangelizácia je stará, teraz čosi nové. No ale z celého vyplynulo to, že evangelizácia je tá istá, lebo ide o odovzdávanie evanjelia Ježiša Krista a ten je ten istý včera, dnes i na veky. Preto je dôležité tej novej evangelizácie, jak som tak povedal, nadýchnúť sa. Entuziasmus, nová chuť do práce, do odovzdávania evanjelia. Koľkí mladí nevenujú pozornosť evanjeliu? A tak našou úlohou je poznať samozrejme evanjelium, osvojiť si ho a podávať ďalej. Tu je dobre si pripomenúť, že táto činnosť evangelizácia, to je vlastne ozvena tej komunikácie, ktorá je medzi tromi božskými osobami. Cirkev sa má nechať tvoriť. Cirkev je živý organizmus, pôsobením práve Ducha Svätého a prispôsobiť sa jeho činnosti. A on zjavuje tomuto svetu tvár lásky, spoločenstva s Bohom. Odovzdávanie viery to nie je čisto ľudská činnosť. Ja ako človek mám vieru a viem ju ďalej odovzdať. To nie je ako nejaký predmet, ale to je vzťah, o ktorom nám hovorí práve tajomstvo Najsvätejšej Trojice. A do toho patríme aj my, veď sme boli pokrstení v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. A tak cirkev, ktorá je v podstate misionárska, ako nám to povedal druhý Vatikánsky koncil, odovzdáva túto trojičnú pravdu, tajomstvo medzi jednotlivými osobami. Práve o tom mi ide, moji mladí priatelia. Ste to práve vy, čo ste naplnení entuziasmom, chuťou dať sa do krásnej práce, ktorou je odovzdávať túto vieru ďalej. Čo by sa stalo, keby sme sa všetci spojili do tejto krásnej práce, činnosti? Nebojte sa, nie ste sami, som tu s vami aj ja, ako ten, čo hľadá vieru, hĺbšiu, jasnejšiu. Potrebujeme ju. Ja som tiež prešiel tou cestou od toho prvého počutia, nová evangelizácia, až po presvedčenie, ktoré mám teraz, po synode, ktorá nám všetkým hovorila o tom, ako odovzdávať vieru. Na záver by som chcel pripomenúť, že viera to je výsledok dvoch činiteľov, ktorí spolupracujú. V prvom rade je to sám Boh, ktorý nám vieru daruje, a potom je to aj náš osobný úkon, ktorým tú vieru od Boha prijímame a vyznávame. A nezabudnime, že viera
obohacuje človeka, preto je lepšie byť veriacím ako